tak kto sme? No kto ste vy, čo sa na mňa pozeráte? Teraz čo chceme? No a teraz kam ideme? No tak... Tieto krátkodobé a dlhodobé pohľady sú nesmierne dôležité. Súvisí to s osudom vašich detí, súvisí to s vašim osudom. Ale potom príde realita. Sme len takou figurkou, s ktorou sa manipuluje. Budete musieť nejakým spôsobom na tú situáciu reagovať a prevzať za ňu zodpovednosť. Slovenskú republiku, ale to je moje hodnotenie, ale ovládajú 4 typy mafií. Ako ovplyvňujú prostredie tak, aby mali z toho prospech. Mlyn, ktorý melie a kde sa ťažko dovoláte spravodlivosti. Ide o to, že zhruba 1 až 2 % ľudí ovládajú okolo 90 % majetku, s ktorým je možné disponovať. Žitie na dlh je jedno šialenstvo. Požičali ste si 3 miliardy v roku 2012, dajme tomu, kedy ich vrátime? Nasleduje ticho, nasleduje koktanie. A to je jedno, či ide o politika z tej strany alebo z tej. To, čo sa deje, je niečo bláznivé, nenormálne, šialené. No dobre, tak požičajte mi 10 000 eur teraz, otvorte peňaženku, pán poslanec, a ja vám ich vrátim v roku 2024. Dlho neujdete. Riešenie je v bode zlomu. A preto hovorím všetkým mojim dobrým známym, že chystajte sa na to. A to nie je poplašná správa ani konšpiračná teória, to je jednoducho sú signály z reality, ktoré to hovoria. A treba urobiť systémovú zmenu. Bod zlomu znamená, že treba zrušiť druhú Slovenskú republiku. Treba začať od začiatku. Ten môj materiál, ktorý dostanú poslanci, členovia vlády, médiá, o ktorý môžete mať aj vy záujem, ten hovorí o tom, že ako tento proces urobiť a čo sa potom dá urobiť, to je to, čo chceme a potom kam môžeme ísť my všetci. No a tie zmeny by mali byť radikálne, o to ide. Že nové. Je možné navrhnúť a vytvoriť mechanizmy, ktoré umožnia iný typ parlamentu, iný typ súdnictva, iný typ obrany štátu, tým sa veľmi zaoberám, a iný typ školstva, ale môžeme začať od začiatku. Tento proces zahnívania, tento proces korupcie, tento proces, ktorý je hanebný, ktorý sa vás dotýka, vy ste ním pobúrení, on ešte bude pokračovať 20 rokov. Ale máme čakať 20-30 rokov? Chcete toľko čakať? Chcete žiť v tomto prostredí ešte tak dlho? Takže... U Slovákov nie je národný duch odporu, sa to volá.